Hlavné mesto plánuje v Ružinove zmodernizovať trolejbusové trate v úsekoch Miletičova, Jelačičova, Želova a Záhradnícka, Karadžičova. Cieľom je znížiť nároky na údržbu, zvýšiť bezpečnosť, plynulosť a kvalitu trolejbusovej dopravy v týchto lokalitách. Mesto preto vyhlásilo súťaž na stavebné práce za odhadovaných 778 tisíc eur bez DPH. 4 plánované lávky pre chodcov a cyklistov ponad chorvátske rameno v Petržalke majú víťazné architektonické návrhy. Najlepšie riešenia na prvé 3 lávky priniesli brňanskí architekti. Víťazom návrhu na 4. lávku sú architekti zo slovenského ateliéru Doxa. Predpokladané náklady na výstavbu 4 lávok sú na úrovni 2,5 milióna eur bez DPH. Bratislavský samosprávny kraj prijíma návrhy kandidátov na tohtoročné ocenenia. Do 20. septembra ich môžu navrhovať obyvatelia, občianske združenia či iné organizácie so sídlom v kraji. Ocenení pritom môžu byť jednotlivci i organizácie. Prihlasovací formulár je zverejnený na webovej stránke kraja. Slávnostné vyhlasovanie a odovzdávanie cien sa uskutoční v roku 2022. Petržalka organizuje druhé kolo zápisu do 5 svojich materských škôl. Týka sa to materských škôl na Lietavskej, Iliušinovej a Borovej ulici a tiež na Turnianskej 6 a Turnianskej 10. Druhé kolo je určené pre rodičov detí, ktorí neúspeli v prvom kole. Tlačivo žiadosti o prijatie dieťaťa je k dispozícii na webovej stránke mestskej časti. V centre Bratislavy posprejovali viacero budov, najmä kostoly a kláštor. Kazia ich nápisy ako Trans is Beauty, Queer Power, God is Trans či Queer Revolution is Coming. Objavili sa na fasáde kláštora Uršulínok, Teologickej fakulty, kostola svätého Štefana Uhorského či kostola navštívenia Panny Márie. Prípadom sa už zaoberá polícia. Pri výmene piesku z pieskovísk materských škôl v Petržalke, ktorý následne mestská časť použila na pieskovanie lúk, bol porušený zákon o odpadoch. Konštatuje to okresný úrad Bratislava. Začal preto konanie o správnom delikte. Podnet podal miestny poslanec Juraj Kríž, ktorý tvrdí, že došlo k porušeniu zákona. Staromestská knižnica zriadila na kúpalisku Mičurín samoobslužnú knižnicu. Knihy si môžete bezplatne požičať, prečítať na kúpalisku alebo aj doma. Knižnica vyčlenila knihy, ktoré vyradila zo svojho knižného fondu. Nevyužité knihy tak získali druhý život. Do kúpaliskovej knižnice môžete prispieť aj vy svojimi titulmi.